Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať sťahovaniu. Šiesta lekcia zo šiestich. Na tamtej poličke je veľa rastlín. There are a lot of plants on that shelf. What is this strange blue plant? Čo je táto zvláštna modrá rastlina? Môžete tam položiť tie knihy. You can put the books there. We need the short shelf in the bathroom. V kúpeľni potrebujeme krátku poličku. Ten ťažký stôl chcem postaviť do tejto miestnosti. I want to put the heavy table in this room. Put the blue lamp on that table. Polož modrú lampu na tamten stôl. V našom novom byte je pekný kauč. There is a pretty couch in our new apartment. V kúpeľni je zrkadlo. There is a mirror in the bathroom. The movers think our fridge is too heavy. The movers think our fridge is too heavy. Stiahovací si myslia, že naša chladnička je príliš ťažká. Áno, chladničku postavte do kuchyne. Yes, put the fridge in the kitchen. Toto in the kitchen. Pozri sa, tá kúpeľňa je taká čistá. Look, the bathroom is so clean. Máme v chladničke veľa vajec, we have a lot of eggs in the fridge.